Hele, mladej, ty si možná myslíš, že jsem blbá jak tágo, ale ty kurvy, co sem taháš, no to ne, to musí přestat. Nejde mi ani tolik o to šukání, to já se namrdala s dětkem dost za mlada. Ale že si u toho musíš zapínat tak nahlas rádio? Ruplo ti v kouli? Zapracuj na tom. Jasně, paní Mirtová. Vrána zasraná. Zdravím ľudia, tu je Marta Siská a mám tu dneska nové video. Tentokrát sa bude jednať o hernú novinku a budem znova hovoriť o mafii. V poslednej dobe ako keby hovorím dosť často. Ale nebudem hovoriť o pripravovanej mafie, ktoré robí štúdio Hangar 13, ale o móde. Pretože možno si spomínate, že minulý rok som tu mal video o tom, že dostali sme mod, ktorý sme nevedeli, že potrebujeme, s názvom Mafia Rise and Fall od ľudí zo 7K Czech Studios. No a oni teraz naplno pripravujú tretiu časť Mafia Rise and Fall, ale popri tom vydali aj ďalšie módy, no a ja som vyskúšal jeden ich nový mod, ktorý sa nazýva Mafia After the Fall 1930. A idem vám o ňom v krátkosti niečo povedať, tak poďme na to. Ja som k tomuto módu prišiel úplne náhodou, pretože som navštívil stránky týchto šikovných vývojárov a pozerám, že je tam mod Mafia After the Fall 1930. Ja som z toho dávnejšie aj videl trailer, ale úplne mi to vypadlo z hlavy, pretože ja už len čakám na tretiu časť Mafia Rise and Fall, ktorá, ak sa neposunul termín, by mala prísť 8.6.2024. No a pozerám, že teda majú tam ten mod, dám vám link v popisku videa, kde to nájdete všetko a stiahnete si to. V prvom rade vám poviem, ako to najlepšie je nainštalovať, tak pochopiteľne musíte mať nainštalovanú pôvodnú Mafiu, potom si musíte nainštalovať najnovšiu verziu módu Mafia Rise and Fall, no a až potom si nainštalujete tento ďalší mod Mafia After the Fall 1930, alebo to môžeme nazvať DLCčkom. No a tuto v tejto modifikácii sledujeme príhody Pavlího a sama Trapaniho ešte predtým, kým sa k ním pridal Tommy Angelo. Je to rozhodne veľmi dobrá modifikácia, ona ani netrvá dlho, herná doba by sa dala povedať, že by vám mohla zabrať tak hodinu a 15 minút, tak budete šikovní, tak to zvládnete aj do hodiny a rozhodne obdivujem vývojárov, ako to zvládajú, aj vďaka tej umelej inteligencii je neskutočné počuť Petra Rýchleho, ktorého to nedoboval, rovnako aj sama. Nechýbajú tam humorné situácie, hlavne s jednou takou domovníčkou, ktorú má Pavli. Marta by sa mala volať, taká babka, ktorá má rozhodne veľmi rada ale nebudem viac k tomu prezrádzať. Misie sú tak no. Čo by ste čakali? Niekoho niekam odveziete a prípadne príde k nejakej prestrelke, ale povedal by som, že tento mod, aj keď je taký kratší, tak má také svížnejšie tempo, než má modifikácia Mafia Rise and Fall a nie je to na škodu. Ono ani moc nejako necestujete ďaleko, v jednej misii idete až na druhý koniec, ale počas toho máte aj zaujímavé rozhovory, takže vám to rozhodne dobre bude prechádzať a v tejto mafii teda aj je na novo zrejme urobená muzika, pretože hrá tam hudba, ktorú sme v pôvodnej mafii nepočuli a rozhodne to stojí za to. Co pak? V novinách není nic zajímavého? Není, ale tohle, to je harmonie pro uši. Láká mě to k tomu, abych tě tady svlíkla. Abych ti naplácala na ten tvůj obrovský zadek. Bože, já už fakt dlouho nemrdala. Lákavá nabídka, paní Mirtová, ale já musím do práce. Ako som hovoril o Pavlím, že však to je jedna veselá kopa, no a máte aj misiu, kde hráte čisto len za sama, no a sam je klasika, namyslený si o sebe moc myslí. Ty by si mohl být lovec žen. Počkat, ty už si. Ženy tě milují a muži se tě bojí.
Si přeci jsem trapány. Takhle na mě nekoukej, krasavče, nebo se začnu červenat. Hehe. On bol vždycky taký namyslený a tento mod to krásne zvýrazňuje, ako si o sebe veľmi moc myslí. Tento hnusný hajzlík, hovorím to preto, pretože vieme, čo nám urobil v povornej mafii. Jak vidím, chlapci tě poněkud podcenili, Tome. No, doufám, že teď už budou chytřejší. A hoši, dávejte pozor, ať nic nerozbijete. Je tu spoustu krásných a cenných věcí. Pekne to prepájajú, tento mod aj s Mafiou 2, pretože prídu tam postavy, ktoré sme videli až v Mafii 2 a krásne to aj pripojili k pôvodnej Mafii, len keby vám niečo prezradím, tak by to bol zbytočný spoiler. A čo sa týka nejakých chýb, povedal by som, že nejaké tie prestrelky sú také frustrujúce, pretože vy máte obyčajnú zbraň a vaši nepriatelia majú Thompsony, veľmi rýchlo vás rozsekajú. Bol tam jeden taký úsek, ktorý ma viac štval, než by to bola zábava, ale nemôžem povedať, že by ma prestrelky nebavili, akože prestrelky ma fakt bavili, ono ich tu akože ani nie je moc, len tá jedna, akože to by som trošku upravil, je to tam aj dosť neférové, tam by som to upravil trošku nejako inak, alebo stačilo by, keby nám dajú nejaký silnejší kvér do rúk, ale toho sme sa teda bohužiaľ nedočkali v tej frustrujúcej misii. No a čo som to hral, ja som to dal na jeden zátah, ja som ani nevedel, že ako to má byť dlhé, ja som myslel, že dobre, toto budem hrať tak po kúskoch, lebo nebudem to hrať v kuse, ale tak za tú hodinu a dajme tomu 15-20 minút mi hra spadla dvakrát bez dôvodu, ale to je normálne, toto je modifikácia, je to zadarmo. Občas sa to stáva a nie je to žiadna katastrofa, hru spustíte znovu a načítate posledný save a možno niekomu z vás sa to ani nestane, ale rozhodne, kto to nevyskúšal, tak mu to odporúčam, pretože sú tu aj fantastické cutscény, na aké sme zvyknutí aj z pôvodnej Mafie. Niektoré zábery sú neskutočné, tu by som povedal, že vývojári aj prečili vývojárov z Illusion Softworks už zaniknutého, pretože akože klobúk dole, toto robia srdciari. Môžete ich aj finančne podporiť, ja si myslím, že títo chlapci si to naozaj zaslúžia. Veľmi ma potešili týmto doplnkom a dúfam, že bude pokračovanie, pretože ešte by som bral nejaké dobrodružstvo, ktoré mal Pavli spolu s Osamom. Trošku ma mrzí, že tam sme sa nedozvedeli, ako sa Pavli dostal k Salierimu, alebo ako sa sám dostal k Salierimu. Myslím to vo forme nejakej misie, že Pavli bol v nejakých sračkách a nejako na náhodu sa dostal k Salierimu a aj sám ako sa dostal k Salierimu, lebo my ich od začiatku tohto doplnku sledujeme už, ako sú v plnej moci Dona Salieriho a je to ich šéf a plnia jeho rozkazy. Ale tak ak ste hrali túto modifikáciu, tak mi povedzte, čo si o tom myslíte a či ste aj hrali tie staršie vynikajúce modifikácie Mafia Rise and Fall. Vývojári týchto modifikácií majú moju obrovskú poklonu. Ste vynikajúci chlapci, len trošku upraviť tie prestrelky, nech nás nečaká niečo frustrujúce v tom pripravovanom finálnom dieli Mafia Rise and Fall a všetko bude na 100%. Tak a nezabudnite mi dať like a odber aj mne samozrejme. Nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.